Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na dnešnej milej a jedinečnej slávnosti na otvorení parku Velikánov. Rozhodli sme sa spoločne s kúpeľmi Sliač urobiť taký symbolický park Velikánov a pripomenúť si našich ľudí, ktorí pre náš národ čosi znamenali a každému postupne, alebo teda pokiaľ sa bude robiť výber, vybrali takúto peknú lavičku a s jeho menom, aby ste tu potom na nich spomínali. Ja som dnes rád, že medzi nami je človek, ktorý len pred pár dňami oslávil neskutočné životné jubileum 90 rokov. Je to pani herečka Mária Kráľovičová. Dámy a páni, privítajme ju. Krásne, príjemné popoludne, pani Marina. Ja som rád teda, že ste medzi nami a že dnes budete súčasťou tohto dnešného slávnostného popoludnia. A ak sa teda pýtate, prečo park Velikánov, tak ja by som teraz poprosil pána Jána Kubiša, keby sem prišiel ku mne, majiteľa agentúry Bluemark Production, pretože ten nápad, dá sa povedať, vyšiel z jeho hlavy, aby nám povedal, prečo, kedy vznikol a komu vlastne tie lavičky Velikánov budú patriť. Príjemný dobrý deň, som veľmi rád, že ste prišli na túto milú udalosť. Dúfam, že s nami zotrváte aspoň do 18. hodiny, pretože pripravili sme pre vás viac veci, nielen otvorenie, ale aj slávnostný program alebo koncert pre Marínu. Vzniklo to, celý tento nápad z toho, že keď som si čítal, kto všetko navštívil za tie dlhé a dlhé stáročia kúpele Sliač, tak je tam obrovská plejada veľkých mien. Mien, na ktoré musíme byť hrdí. A je veľkou cťou pre všetkých, ktorí tu dnes pracujú, žijú, chodia liečiť svoje srdcia, že pred nimi tieto kúpele poctili takíto velikáni. Tak sme sa dohodli, že tento park, ktorý je za nami, zmeníme na park Velikánov a začneme to 3 lavičkami. A prvá z nich je lavička už spomenutej Maríny, alebo teda Márie Kráľovičovej. A som veľmi rád, že ona je práve tá osoba, ktorá celý tento park otvorí. Ale aby to bolo oficiálne, tak dovolte, aby som si ku mne pozval oficiálneho hovorcu za kúpele Sliač, predstaviteľa kúpelov Sliač, pána Mateja Nedorolíka. Matej, poďte. Príjemné popoludnie, pán Nedorolík. Takže sme na vašej domácej pôde. Vám teraz patrí slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Príjemné popoludne prajem všetkým ľuďom, ktorí sa tu zišli. Ja by som začal asi tým, že kúpele Sliač majú za sebou veľmi dlhú históriu. Prvá zmienka sa traduje už od roku 1244, takže tieto kúpele Sliač už majú čo to odžité. Takým zaujímavým faktom je, že v 60. rokoch 20. storočia boli tieto kúpele vyhlásené ako prvé a jediné na liečbu srdcovo-cievnych ochorení, čo je teda obrovským unikátom týchto kúpeľov a táto liečba tu pretrváva až do dnes. V rámci tých nasledujúcich rokov boli kúpele uznané aj pre liečbu ďalších ochorení ako pohybového ústrojenstva, tak gynekologických chorôb a onkologických chorôb. Tieto informácie sú však všeobecne dostupné, nájdete si ich kdekoľvek. Ja by som však prešiel k niečomu, čo o kúpeloch sa nedozviete len tak ľahko. A to je informácia, viete, v dnešnom svete sú ľudia veľmi povrchní, veľmi zahltení do toho chaotického života, ktorý žijeme. Veľa ľudí uznáva prevrátené hodnoty, ale u nás v kúpeloch Sliač je to trošku ináč a je to obrovskou devízou, že u nás v kúpeloch sú ľudia, ktorí sú veľmi srdeční a veľmi zapálení pre svoju prácu. Týmto kúpelom dávajú toho strašne veľa, dávajú toho, povedal by som, oveľa viac, ako by spadalo do rámca
ich pracovných náplní. Takže za toto im patrí veľká vďaka a dennodenne sa starajú o to, aby tieto kúpele teda boli v prevádzke a aby si ľudia stade to odnášali tie najlepšie a najkrajšie zážitky a aby ich to hrialo pri srdciach aj mimo týchto kúpeľov. No a ja pevne verím, pani Kráľovičová, že aj vy si dnes odnesiete odtiaľto veľmi krásne zážitky a že táto lavička, ktorá je tu, tak bude tu ešte veľa, veľa rokov, rovnako ako vy a že sa sem ešte určite vrátite a tie spomienky, ktoré si dnes odnesiete, tak vám potom sa pripomenú a budete šťastná. Ďakujem pekne, takže nech sa páči. Privítajme pani Máriu Kráľovičovú tu v kúpeloch Sliač, teda oficiálne. A ja si sem teraz takto poodstúpim, pretože som rád, že takisto môžem tu na tomto kúpeľnom mieste privítať aj známeho slovenského herca Juraja Sarvaša, ktorý teda prijal pozvanie. No a samozrejme, ako by to bolo, keby teda v krajine národovcov a v kraji v podstate, odkiaľ aj ty pochádzaš, si aj ty nepovedal niečo pekné, niečo príjemné, takže Juraj, nech sa páči, máš slovo. Marina moja, keď v roku 1948 bola premiéra tej slávnej, vynikajúcej inscenácii Sládkovičovej Maríny, nemal som možnosť vidieť túto inscenáciu, čo ma do smrti bude mrzieť, ale jediný, ktorý videl naživo túto inscenáciu, je doktor Milan Polák, divadelný kritik, historik a autor veľkej knihy o Maríne. A on mi hovoril, ako 17-ročný gymnazista bol na zájazde z Topolčian, vtedy ešte chodili z gymnázia na zájazdy do Národného divadla. Videl inscenáciu Maríny, ktorá zapôsobila na ňo na celý život. Úžasná, fascinujúca, nádherná, zmysluplná, s nádhernou herečkou, ktorá nebola len obdivovaná ako nádherná žena, dievča ešte vtedy, ale ktorá už vtedy dala do tejto hereckej kreácii všetko svoje srdce, všetko svoje umenie. A keď Sládkovičova Marína, skvost našej literatúry, ostane na večné veky, čo si my prajeme, v srdciach ďalších a ďalších generácií, tá živá Marína, veríme všetci, ostane takisto ako skvost v srdciach budúcich a budúcich generácií nielen divadelníkov, ale všetkých ľudí na Slovensku a dovolím si povedať i mimo Slovenska. A tí, ktorí tu budú sedieť na tejto lavičke, budú iste si spomínať s láskou, obdivovať lásku, ale ju aj v srdci cítiť. Lásku ľudskú, lásku žen k mužovi a opačne. Toto je symbol pre budúce generácie. Ďakujem pekne Jurajovi Sarvašovi za jeho slová. No a pani Marína, tak teraz by sa patrilo, aby teda pár slov odznelo aj z vašich úst. Nech sa páči. Moji drahí, som veľmi rada, že som tu s vami. Neviem, či si to naozaj zaslúžim všetko, ale mala som vždy rada krátke riadky, teda poéziu. Už ako dievčatko. Prvé krátke riadky, ktoré som sa naučila, bolo Anieličku, moju strážničku, opatruj moju dušičku, o ktoré proste som neprišla, pretože si tieto verše opakujem každý deň. Ja si myslím, že je naozaj veľmi málo lásky teraz medzi ľuďmi. Je veľmi málo poézie. Ja si pamätám, keď aj v Pravde, aspoň v sobotu vždycky, boli tie krátke riadky napísané. Ja si myslím, že naše deti, tieto mladé generácie, sú trošku ochudobnené. A čo by som
mala povedať. Tohoto Sládkoviča, keď sme robili, bolo to vtedy prvýkrát aj posledný. Odvtedy nikdy nebolo inscenovaný. Bola to úžasná inscenácia. Miro Válek povedal a napísal, že to bola inscenácia storočia. A ja som rada, že teraz vám aspoň pár veršov poviem. A čo je mladosť? 25 rokov? Rúžových tvári hľadiara? Či údousila, či strmosť krokov? Toto sa všetko zostará. Mladosť je túžba, živá po kráse. Je hlas nebeský v zemskom ohlase. Je nepokoj duší svätý. Je tá mohutnosť, čo slávu hľadá. Je kvetin lásky, rajská záhrada. Marína moja, teda tak sme my, ako tie Božie plamene, ako tie kvety na chladnej zemi, ako tie drahé kamene. Padajú hviezdy, aj my padneme. Vednú tie kvety, aj my zvedneme. A klenotý hruda kryje. Ale tie hviezdy predsa svietili. A pekný život tie kvety žili. A diamant v ruke neznie. Dámy a páni, to bola krásna citácia pani Márie Kráľovičovej. A teraz nám už nič nebráni v tom, aby sme slávnostne odhalili túto lavičku s menom pani Maríny Kráľovičovej. A ja len podotýkam, že bude to za spevu Teresky Králikovej, ktorá je domáci talent zo Sliača, ktorú určite veľmi dobre poznáte. Takže, milí priatelia, ideme na to. Poprosím pani Kráľovičovu aj s Jurajom Sarvašom, s Jankom Kubišom, aby teda prestrihli tú pásku, ktorá je na tejto lavičke pripravená, a ja už dávam mikrofón Tereske Králikovej. Aj moja pieseň, keď list už obrátim a údel svoj už neunesiem, keď sláva pominie, zrazu všetko bude tak márne. Žila som správne. V ten deň, v ten slivý deň, keď dospievam a zídem z dosák, keď náhle pochopím, že ďalej ísť už nedalo sa. Keď život vyzve ma, tak konečne účtuj a zaplať dane. V ten deň chcem povedať, žila som správne. Myslím
že životom dá sa ísť na kľudnej vlne. Dnes viem, že dá sa žiť aj bezpečne a opatrne. A snáď to niekto vie aj bez námahy, ale ja nie. Aj tak si hovorím, žila som správne a odídem bez rozpakov, hoď s povesťou, kto vie akou, poďakou.